Ahojte, zdravíme všetkých rybárov. Dnes sme s Maťom vybehli na vodu nádrž Šírava. Naša cieľová ryba je pleskáč. Máme koniec septembra. Trošku sa ochladilo. Uvidíme, aká bude aktivita ryby. Takže na dnešného pleskáča si namiešame krmiva z rady Champion's Choice, to je M7. A z rady Dutch Danger, tu bude Bombastic Dream. Tej použijeme dva sačky. Táto zmes je prakticky základová zmes na pleskáče, svetlej farby. Môže sa do nej pridávať akýkoľvek posilovač alebo akýkoľvek ďalšie prichutie a nič sa tým nepokazí. A zmes M7 je pleskáčová zmes s peknými malými oranžovými vločkami a vonia dosť sladko, takže by to mohlo na pleskáča teraz fungovať aj v tomto jesennom počasí. Takisto si ešte tam použijeme 0,5 kg hliny, čiže na 3 kg suchej zmesi pridáme 0,5 kg hliny, mohlo by nám to stačiť na nejaké 3-4 hodinky lovu. Krmivo sme si prevlhčili, premiešali s vrtačkou, doplnili hlinu, necháme ho zhruba nejakých 10-15 minút postať, zatiaľ si pripravíme naše udice a naše vzdialenosti, v akej diaľke teda budeme loviť a potom si zakrmíme. Ako máte možnosť vidieť, pri sitkovaní nám na site ostávajú hrubšie častice. Sú to skrmiva Bombastic Bream. Sú to žlté a také svetlohnedé kúsky, ktoré prakticky už nejdu pretlačiť cez sito. Tieto častice nevyhodíme, necháme ich tam, pretože nám pomôžu udržať toho pleskača dlhšie na dne, pretože uvidí tam peknú žltú svetlú farbu na tom tmavom dne. Takže určite to použijeme do krmiva. Začíname krmiť. Rozhodol som sa, že uvedno krmenie urobím väčším košikom. 3 košiky dám čisté krmivo a 3 košiky dám nastrihanú dandrobenu. Nezatlačím to veľmi, aby sa to čím skôr vyplavilo. Cítim, že váha košíka nie je žiadna, vysypalo sa to tam, kde som chcel. A párkrát to zopakujeme. Zoberieme si zo spodku zhluknuté dandrobenky, dáme si trošku do nádobky, nožnice. No a teraz je dôležité, niekto to striha veľa, ale ja chcem tam, aby tam boli väčšie časti, takže dvakrát, trikrát viacej nepotrebujem. Chcem tam aj také väčšie kúsky mesa, aby vlastne mi to nalákalo tú väčšiu rybu. Nasypem to. We'll be right back.
dnes už ukončíme tento lov po nejakých 4 hodinách. Krmivo fungovalo veľmi dobre. Chytali sa z začiatku plotice, potom nabehla lopata. Chytali sme priemerne lopaty, mali to okolo 30-35 cm. Fungovala dandrobena. To si tá ryba vlastne pýta. A lov celý čas prebehol bez nejakých väčších prestojov, proste a ryba brala skoro stále. Na začiatku, ako sme zakrmili, nabehli menšie plotice, potom sa už dostavili tie väčšie pleskače, zhruba od tých 750 do kila majú tieto pleskače na širave, takže fakt fungovali tie nandrobené na háčiku, keď sme tam dali nejaké kosňaky alebo pinku, tak väčšinou to zobrala plotica alebo nabehla aj ojedinelá belica, čiže to, a na budúce by sme mohli takisto vyskúšať spojiť tieto krmivá, nielen ten M7 a Bombastic Dream, ale spojiť do nich aj Black Magic kvôli čiernej farbe, pretože to krmivo bolo také svetlo hnedé, ale mohli by sme vyskúšať už teraz, keď už je jeseň, troška ho stmaviť, či sa náhodou tá ryba nebude viacej do toho púšťať a či sa nebude bať teda chodiť do toho krmiva, keďže bolo také svetlejšie. Uvidíme, na budúce si to vyskúšame troška stmaviť a každopádne počasie nám vyšlo, troška začal chytať vietor, ale myslím, že dobre, je pekne sa našlo, takže niekedy znova na budúce prírode. Čaute.